Dobré ráno kamaráti, alebo krásny pekný deň. Neviem, kedy pozeráte práve video. Ja sa hlásim z lesa, aktuálne takto z prírody. Teraz sme nedaleko tu zaparkovali a ideme na takú menšiu prechádzku aj s Ginkou. Neviem kamaráti, ako zvládate vy tieto horúčavy, tieto tropické dni, ale ja a Ginka ich zvládame veľmi zle. Máme teraz nejakých 6 hodín. 6:20 či koľko je a ja som sa vydal takto z rána, aj keď už si myslím, že som išiel dosť neskoro, pretože už je vonku 25 či koľko, mali sme už tropickú noc, už bolo cez 20 v noci, čož nemám strašne rád, ale nebudem taký negativista. Hovorím, teraz je ešte z rána dobre a dúfam, či do tej 9. alebo 10. túto našu prechádzku zrealizujeme. Vydal som sa tak netradične, väčšinou chodievam, keď idem na Vápennú, tak chodievam z plaveckého podhradia, ale keďže máme teraz také teplo, tak som sa rozhodol, že pôjdem priam zo Sološnice a tá cesta sa mi zdá byť kratšia. A čo sa týka navigačky, tak som pozeral, malo by to byť kratšie. Uvidíme, ešte som túto cestu zo Sološnice nešiel, takže ideme si to vyskúšať. Bolo tam zaparkované jedno auto, takže verím, že tam nikoho ešte nebude a užijeme si ten výhľad ešte bez nejakých 35 stupňov. Užijeme si to nejako v rámci možností. Ja verím, že sa extrémne zapotím, než dojdem hore, ale to nevadí. Takže pokiaľ budete chcieť, budem veľmi rád, keď zostanete tu s nami pri tomto videu a podporíte nás nejakým lajkom, komentárom. Po prípade budem rád, keď sa pridáte k odberom. Po prípade vychválite video. No a kto by už nevládal, tak tu má pekné posedenie pri panenke Márii. Krásne to tu je. Páči sa mi to. Keď si tu sadnete, tak budete mať asi nejaký takýto výhľad. No čo, kamaráti, není to krása? Taký kľud. Nikto vás tu neotravuje. Keď sa pozriete, tak tu je krásny prameň, ktorý je zrejme vyschnutý, ako vidím. Ako nám z neho vodička netečie. Vôbec nekvapka. Či sa to nejako vysúva, asi nie. Nejako je tuším vyschnutý. Alebo neviem, čo s tým je. Ale dielo to je nádherné, čo poviete, kamaráti. Dla mňa to je nádherné. A už som to trošku, som do toho ťukol. A už to začal kvapkať aspoň, takže človek si môže aspoň, kebyže náhodou je najhorší, tak aspoň nakvapkať vodu. Ale pozrite na to, toto je fakt naozaj nádherné dielo. No samozrejme tu máme aj značky, takže nemusíte sa báť, že by ste sa stratili. Ideme tuším po červenej. Teraz sme pod Malou Vápenou a začína to byť, nechcem sa robiť nejaký chudák alebo niečo, ale začína to byť naozaj extrémne. Je to cítiť ten vzduch, že je taký teplý a extrémne som sa zapotil. Naozaj som prešiel pár metrov, však koľko sme prešli, pozriem. 0,84 km a akože dalo mi to už zabrať, no. Čo sa týka aj dychu a čo sa týka aj potu, tak sa docela extrémne potím. No uvidíme. Neviem, čo by som robil, keby tu svietilo slnko na mňa. To by bolo hrozné, naozaj. Takže ideme, pokračujeme v rámci nejakých síl. Vodičku mám tu nejaké skoro 2 litre vody, takže to by malo stačiť. A nechcem to ani zase úplne s tou vodou preháňať, lebo potom sa budem fakt, že veľmi veľa potiť. Viete, čo ma vždycky kamaráti zaujíme? Takéto extrémne stromy. Pozrite sa na neho, aký je veľký. Ja neviem, ako to bude vidieť na videu. Porovnáte mňa s ním. Šírku mňa a šírku jeho. Neskutočné. Naozaj neskutočné a mňa by zaujímalo, ako dlho tu ten strom je. A keď sa nad tým tak niekedy zamyslíte, že čo ten strom všetko videl, čo ten strom všetko zažil, kto všetko okolo neho tu chodil. A keď niektoré stromy sú že 200 ročné alebo tak, viete, tak to je úplne úžasné, keď sa nad tým tak zamyslím a hovorím si, že ty kokos, ten strom si všetko pamätá. To je wow. Wow. Kamaráti, je to extrém. Trošička som sa precenil svoje sily. Ale to nejako zvládnem. Musím to rozdýchať. No ako vidíte, tak Ginka tiež rezignovala. Ginka zahájila tiež pauzu. Tiež je to na ňu dosť. Riadny stúpak tu, no. A hlavne to je také, že to je v extrémne malom krátkom čase extrémne stúpanie, tak by som to nazval.
že v podstate idete iba 2,9 km a vy idete hneď na 750, hej. Že to niekedy sú tie cesty trošku také natiahnutejšie, že idete aj 4-5 km, máte to pekne natiahnuté. Inak nemal som ešte kávu a vôbec som nič nejedol. Nemám so sebou absolútne nič na jedenie, mám iba vodu čistú. Idem takú trošku teraz očistú, ale keď prídem, tak sa teším, že v našej dedine budú predávať cigánsku pečienku a extrémne sa na ňu teším. Zoberiem si a zožeriem asi aj 2. Doplníme trošku energiu. Dám si nejaké elektrolyty, mám tam ešte nejakého vychladeného birelíka a nejaký citrónový, takže alkohol nepijem, je to birel, je to 0%, takže bez alkoholu samozrejme. Pretože čo? Alkohol nie je dobrý a ja alkohol nepodporujem. A mali by ste nad tým popremýšľať aj vy, pretože je to úplne zbytočné. Ale ja nikomu nebudem radiť do života, pretože kopec ľudí, kopec chlapov má rado si dať orosené pivko. Nemám nič proti vám, kamaráti, ja hovorím čisto za seba, to je čisto nejaký môj názor. Prosím vás, neukameňujte mňa za to, dobre? Každý robí to, čo chce a každý sa správa tak, ako chce. Ja môžem iba povedať, že však nerobte to, ale to neznamená, že vám hovorím, nerobte to, hej, chápete ma, áno? Nič proti vám. Ste takí istí rovnakí ľudia ako ja, ako aj susedia, ako aj druhí ľudia. Nie ste viac a nie ste ani menej. Sme si všetci rovní. Wow, to snad nie je možné. Tu je naozaj kusíčok roviny. Alebo teda takého miernejšieho kopčeka. Wow, normálne som šťastný. Keď som to videl, že tu je chvíľočka, pár metrov rovinočka, než pôjdeme do nejakého zase strmáku šlapať. Akože je to fajn si dať takúto výzvu trošku v takomto teple. Mimochodom išiel tu nejaký totálny... A zrejme, keď pôjdem za ním, tak ho asi vystopujem, lebo na každom kúsku tu odhadzuje papierky od hašlerky. Tak by mňa zaujímalo, kto je to, čo je to za totálneho, nebudem sa rozčulovať, to proste každých, ja neviem koľko, vycmúla cukrík a vybalí si ďalší a papierok vyhodí tu na zem. To je to, kamarádi, čo mne tu strašne vadí. Teraz budem zase negatívny, zase budem hovoriť, ale na túto mentalitu si absolútne nemôžem ja zvyknúť. Teraz mi ukameňujte, že ja nadávam na Slovákov, nadávam na Slovensko a ja neviem čo, ale toto je proste mentalita, ktorá je nepochopiteľná. Idem po lese, mám plastový sáčik, obal od niečoho, kydnem ho na zem, idem ďalej. Bez absolútnej výčitky nejakej svedomia. Tak to je úplne neskutočné. Toto proste v druhých štátoch, niektorých štátoch samozrejme nie je. Keď sa budeme baviť o nejakom Turecku, tak tam je úplný hnus, hej, alebo o nejakých ostatných štátoch. Ale ja zase poviem o Severnej Európe, pretože tam to také nie je, tam si každý človek tú prírodu váži, cení a dávajú si na to pozor. A je mi to fakt ľúto, že u nás máme takéto, neviem ako by som to nazval, keď poviem hoveda, tak zase nazývam nejako zle hoveda, neviem ako by som to nazval. Je to smutné, čo títo niektorí ľudia tu u nás, tu naši spoluobčania dokážu robiť. Veľmi mi to vadí. A ako by som povedal, kto iný než ja, Slovák, ktorý je vlastne na Slovensku, som tu celý život v podstate Slovákom, tak kto iný môže niečo vyjadriť sa nejako na to, hej. Keď niekto vyjadruje sa spoza hraníc, tak OK, to ešte rešpektujem, že nemá sa nejako serkať do našich nejakých vnútorných vecí. Teraz mi zase niektorí takí povedia, že však a čo tu robíš, keď tu furt nadávaš na Slovensko, choď preč. Tak ja tu chcem byť, mne sa tu páči, ja tu chcem byť, ale mám aj nejaké iné plány, ale to je jedno, ale je to moja zem, milujem to tu proste Slovensko, hej. Ja len hovorím, viete, ja to hovorím preto, lebo mi je to ľúto, to nehovorím preto, aby som že ježiš, aký sme my zlí, my sme ale hnusní a ja neviem čo. Ja sa snažím, aj keď viem, že to asi nespravím, ale snažím sa tým, že keď to rozprávam nahlas, takže možno to v niekom vzbudí aspoň trošičku nejakú sebareflexiu. Ale ja viem, že to je proste, to sú moje rúžové brýle nejaké a asi sa to absolútne nestane. Takže to bolo len tak, aby som náhodou niekoho neurazil, nehnevajte sa, aby som nejako ste si nepovedali, že tak čo tu robíš, keď furt nadávaš na Slovensko. Mne sa tu páči, ja mám rád, je to moja rodná zem, takže chcem si trošičku aj na ňu nabrblať, pretože by som bol rád, keby sa niektoré veci zmenili a dobré je, keď človek ide trošku aj za hranice a pozrie si, ako to funguje niekde inde, potom sa vráti domov a mrzí ho to, že tu u neho doma to tak nefunguje a niekde inde pár kilometrov niekam to funguje a ľudia sú k sebe lepší a tak ďalej. Takže tu je extrémny agresivita medzi ľuďmi a dosť mi to vadí. Ale to už budeme zachádzať niekam inám. Ja som rád, že sem chodí ku mne moje videa pár dobrých ľudí. Samozrejme občas sa nájde aj nejaký taký zločlovek,
ale kto ja som, ja nejsom boh, ja nemôžem súdiť, kto je dobrý a kto je zlý. Ja to mám iba nejakú domienku o tom, to ako sa chová, keď vidím, ako mi napíšte nejaký komentár. Ja nevidím vaše tváre, reálne sa s vami nerozprávam, takže nemôžem usúdiť, čo ste za ľudí, to mi píše. Vy to isté nemôžete usúdiť, pretože o mne, pretože vidíte v podstate iba video, nevidíte mňa reálne, nie ste so mnou 24/7 a tak ďalej. Takže taká menšia vsúvka, chcel som to povedať, vždycky keď chodím do takýchto ťažších a turistiky, tak keď aj potím krv, tak vtedy mňa niektoré veci dokážu takto chytiť za srdce a to bol taký podnet, keď som videl ten papierik na zemi a niekoľkokrát som ho tam videl, tak mi to docela vadí. Keď pôjdem naspäť, ich budem musieť zbierať, lebo mi to tu fakt na ceste vadí. Tu kamaráti, prvá zastávka na vodičku. Máme za sebou 1,5 km, tak trošku sa občerstvíme vodičky. Aj keď ja by som ešte vydržal, ale džinka už je veľmi smedná, tak dáme jej napiť a napijeme aj my sa troška. Sadni. Krásna, pomaly. Som ti zase nezobral misočku, no. Sme ju nechali doma, hlavne, že máme misku kúpenú pre Pupo. Dobre, Pupo, dobre, stačí. Tieto naše lesy sú naozaj magické niečím, neviem čím, ale niečím určite, kamaráti. To je mágia normálne, to je taká krása. To je, ja proste nemôžem z týchto lesov krásnych. To je neskutočné. Tu asi zrejme pred nejakým časom bola riadna smršť, keď si pozriete, koľko tu je popadaných stromov. Už sú popílené, porezané, aby tu ľudia mohli chodiť cez toto, ale tak to už je asi dávno, len to bola riadna smršť, koľko ich tu je popadaných, buď to nejaký vietor zhodil, alebo netuším, čo to tu bolo, ale je tu toho extrémne veľa, pozrite, strašne veľa stromov popadaných. Neviem, či máte radi cesnak, ale ja mám rád cesnak, aj medvedí cesnak a extrémne tu je vôňa toho cesnaku, čo ešte tu je uschnutý trochu po zemi, tak toto tak krásne cesnakovo vonia. Veľmi mám rád cesnak. Kamaráti, ono to vyzerá, že sme to skoro dokázali. Ešte kúsičok a budeme tu. Wow, konečne. No ale tu fúka chladný vzdušik. Wow. Ešte kúsok džiny. Nikoho tu nie. Akurát za nami ide jeden človek. Ale vyzerá to, že sme sem prišli. Buď prvý, alebo sme nikoho nestretli po ceste. Jak schádzal, kamaráti, wow. Ja som šťastný. Ideme sa ešte dotknúť vrcholu, aby sme to potvrdili, že sme tu boli. Opäť. Opa. Potom môžeme oddychovať. Vrchol. Sme tu, vrchol. A teraz nádherná panoráma, kamaráti. My sme to zvládli. No, Ginuška je KO. A aspoň si tu našla také dobré miestečko s muchami, ale aspoň oddychni. A nemá kam spadnúť ani dole. Pekne to tam drží na skalaju. Keď tu tak chodím, kamaráti, tu sú riadne priepasky. Pozrite na to, kokos, tam je extrém, jaká tam je hlbina.
Tam by človek nechcel upadnúť, no. Hen tam neviem čo je na tento kopčeku. Tam asi je to nejako nepriechodné, neviem ako by som tam prišiel možno z tej strany druhej, ale tam je to také zaraskené. Tento kopec je tu najkrajší. Veľmi by mňa zaujímalo, čo je hento za kopec. Neviem, už som si ho vyfotil a budem si to niekde hľadať. Hen tam taká hora je, jedna, čo tak trčí. Neviem presne, ktorá to je. Či to je vysoká? Asi to je zrejme vysoká, nie som si presne teraz istý. Ale podľa toho kríža hore alebo čo, tak asi si myslím, že to je vysoká. Určite. Teraz som si všimol, že tam je kríž na vrchu, predtým som ho tam nevidel. Krása! Niekto povie, že malé Karpaty, že to nič nie je, že však to nejsú ani hory, ani nič a pozrite na to. Podľa mňa to je krása a už aj sem sa oplatí ísť. Netreba hľadať úplne najvyššie hory, treba si užiť aj tieto menšie hory. A hento, pokiaľ sa nemýlim, tu hneď by mal byť veľký Peterklín, či jak sa to volá? Nejaký Peterklín. No už tu prišli aj ostatní ľudia a my to pomaličky ideme otočiť s Ginkou. Ešte nás čaká cesta dole, akurát sme sa občerstvili vodičky ešte a je to fajn všetko. Aj tak som popravde tak trošku v duchu rád, že som vlastne ja s Ginkou vyšiel prvý. Toho pána, čo išiel za mnou, som si všimol až tu pod Vápenou, ale inak sme vyšli prvý. Potom tam došli ešte takí dvaja. Ale však ja už tam nebudem, čo tam budem tak dlho. Ja by som tam sedel aj celý deň popravde, ale už začína byť hic. Je tam v chládku teplomer a na ňom bolo 26 v chládku, hej. Takže bude to zaujímavé cez deň. Dneska to má vystúpať na nejakých 38 a zajtra možno aj 40 padne. To bude zaujímavé. Neviem presne, kedy toto videjko vydám, tak vy to možno už budete sledovať, keď sa vonku príjemne ochladilo. Ale neviem, kedy to budem sledovať. Krásne tu vonia a kopriva. Není mi ani vidieť cez to slnko. Už začína to slniečko, už poriadne tak začína páliť. Už je po 8 hodine, je nejakých 8:20. Takže ráno už vidíte o 8 už je hic ako hovado, treba si na to dávať pozor. To, že si poviete, že však je 8 hodín, ešte nebude teplo, už je teplo. To už je tá tropický hic, ešte nejaké 3 dní toto pretrvá a potom bude lepšie. Ja naozaj nechcem tu rozprávať o tom, ako sa cítim a ja neviem čo, jedno s druhým, ale naozaj celkovo tieto teploty naozaj nezvládam dobre a ja som taká fakt, že severská duša a Ginka to isté, lebo jak je nad 25, nad 20, tak Konec. Ja neviem fungovať v tomto teple. Nemôžem o tom stále rozprávať, lebo keď o tom rozprávam, tak potom to viacej a viacej precíťujem a cítim. Takže asi tak. Ja všetkým ďakujem, kto ste si pozreli aspoň takéto kratšie videjko. Vôbec som nemal popravde nejako v pláne točiť, ale hovorím, že však aspoň trošku pár slovín tam poviem. Aspoň 10 minútové video. Nemusím vždy točiť polhodinové videá alebo hodinové videá a priam nejaké varenie a príbehy dlhé a ja neviem čo. Niekedy treba proste zobrať kamerku a úplne spontánne tik a hotovo. A mimochodom také tie videá, také tie spontánne, nespontánne, že tak rýchlo, tak tie sú podľa mňa fakt, že jedný z najlepších u mňa. Takže tak, lebo keď niečo plánujem dlho, tak potom to tak aj vyzerá, no. Takže my pomaličky schádzame, čaká nás celúčičká cesta dole. Dole nás čaká auto zaparkované, sadneme do auta, pôjdeme domov a po ceste domov si kúpime, ako som povedal, cigánsku pečienku tu zoberiem asi aj 2, lebo ja také ľúbim. Teraz som stretol, musel som to ukončiť tam predtým, čo som vám hovoril, lebo som stretol niekoľko ľudí, išli hore a sa mne pýtali, či som aj spal hore, hovorím, že nie, lebo ja tak chodím, čo vidíte, mám všetko pri sebe vždycky pripravený a pýtal sa mňa ten pán, alebo kto to bol, že ja už tiež nejsom najmladší, tak sa mňa pýtal, že ja, šéfe, asi nefajčíš, že? Ja hovorím, 45 dní bez nikotínu. On že, to fakt? Ja hovorím, áno. A on že, tak ja to vidím, že dneska tiež prestanem. Takže tak, dúfam, či som mu dal aspoň trošku motivácie a prestať nejako používať nikotín a celkovo fajčiť. Lebo dneska to je fakt, tuším, 40, možno som sa pomýlil a povedal som mu 45, neviem, musím sa presne potom pozrieť. Myslím, že to je nejakých 45-46 dní plus minus, takže som taký celkom rád, mňa to tak potešilo. A dúfam, či som mu trošku pridal aj nejako tej motivácie dopredu. Ešte sa pýtal, či aj Ginka bola hore. Hovorím, že áno, Ginka bola tiež hore. Takže takí dobrí ľudia, fajn. Príjemné stretnutia, milujem takéto stretnutia príjemné. A v horách väčšinou, v lese, alebo ani v tom lese, ani nie, ale však aj tam. Ale celkovo v týchto horách, keď chodím do hôr, tak väčšinou tí ľudia proste sú takí príjemnejší. Mám taký pocit, že do tých hôr chodia takí, buď všetky svoje problémy odložia doma a nechajú ich tam a neberú ich so sebou,
alebo po ceste hore, jak vypoťujú, jak sa potia, tak všetky tie, ten pot vyplavuje tu je ich zlosť, tie ich nervy. A to tak platí aj u mňa, lebo koľko razy som aj ja nahnevaný a nejsom takýto usmiatý celú dobu. To zase si nemyslíte, toto je video. Hej, ja tu nebudem nadávať alebo čo tu niečo, takže človek proste pri tom videu, napríklad ja keď stúpam hore, tak jak sa potím, tak sa naozaj zrelaxujem, úplne to všetko vyplavím zo seba, také tie nervy, také tie problémy a hneď je človek úplne lepšie, krásna a príroda naozaj lieči. Kamaráti, ja by som vám tu kecal aj hodinu, aj 2, aj 3, ale to by nikto nepozeral. Keď tak napíšte nejaký komentár, budem sa tešiť na vašu nejakú reakciu, snáď sa uvidíme čoskoro pri ďalšom videjku a možno tak za mesiac vám oznámim takú novinku, takú zmenu nejakú alebo niečo, tak zostaňte naladení, vy bystrí už možno viete, vy menej bystrí ešte len sa dozviete, takže asi tak. Ja sa s vama lúčim, kamaráti, píšte komentár, vychválte video pokiaľ pôjde a vidíme sa pri ďalšom videjku nejakom, natočíme si niečo dobré, aj si niečo dobré napríklad uvaríme niekde v prírode, ale musí byť naozaj trošku lepšie počasie. Tieto hýce trochu prejdú, keď bude nejakých 25, tak pôjdeme niekam von a niečo dobré uvaríme, už som vám to sľuboval dávnejšie. Takže krásny deň, čaute.